Pekný sviatočný deň z Banskej Bystrice, z osláv 80. výročia Slovenského národného povstania. My sa aktuálne nachádzame pred múzeom SMP, kde už o malú chvíľu v tomto areáli zloží vojenskú prísahu viac ako 500 vojakov. No a celým týmto ceremoniálom vás bude spolu so mnou sprevádzať aj svojím odborným komentárom hovorca ozbrojených síl Slovenskej republiky, plukovník Štefan Zemanovič. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Zemanovič, čo nás čaká najbližšiu hodinu, čo všetko budeme vidieť? Tak budeme vidieť ten úplne najzákladnejší ceremoniál, ktorý sa dotkne každého vojaka, ktorý kedy vstúpi do ozbrojených síl. Je to zloženie slávnostnej vojenskej prísahy, ktorá viaže vojaka počas jeho služobného života, ale aj po jeho skončení. O čom hovorí tá vojenská prísaha? Tak veľmi stručne a zjednodušene, nakoľko ju budeme o tom priebehu samotného prenosu počuť celú od slova do slova, tak naozaj vojak sa tam zaväzuje plniť všetky úlohy v zmysle platných zákonov, všetky rozkazy a k tomu samozrejme nasadiť aj vlastný život, čo je taká vec, ktorú pravdepodobne žiadne iné povolanie nemá. Počujeme už nejakú hudbu a vidíme pochodujúcich vojakov. Keby sme mohli teraz popísať, čo sa aktuálne deje. Tak pred niekoľkými doslova minutami vypochodovali títo naši kadeti, čakatelia prípravnej štátnej služby zo svojho východiského postavenia a zaujímajú postavenie tu na tej trávnatej ploche, kde ich môžu vidieť diváci tu na mieste a hlavne aj ich rodinní príslušníci. V tomto postavení budú vlastne teraz čakať na príchod hlavného veliteľa v sprievode náčelníka generálneho štábu a ministra obrany. Po ich príchode dostanú hlásenie od veliteľa jednotky. No a potom už bude taký ten štandardný protokolárny postup po odznení hymny, pozdravení vojakov, príhovore veliteľa základne, na ktorej títo vojaci vlastne tú prípravu na to vojenské povolanie vykonávajú, tak bude nasledovať ten samotný akt, ten slávnostný akt, kedy sa vojaci naozaj zaviažu na to, že budú plniť všetky úlohy, ktoré budú pred nich položené a počas celého ich služobného života. Aký veľký významný je tento moment v kariére vojaka ozbrojených síl? Tak to je práve ten jediný deň v tej kariére, kedy naozaj sa zaviaže, že bude pripravený nasadiť aj vlastný život. A o to významnejšie je to dneska, a preto sme aj tento deň vybrali, že je to pod pamätníkom Slovenského národného povstania v deň 80. výročia. Čiže pre tých vojakov to ostane v ich mysliach a srdciach natrvalo skryté. Je niečo pre vojaka viac ako zloženie vojenskej prísahy? Ono sa to ťažko porovnáva. Akože máte v tom kariérnom živote rôzne doby, rôzne okamihy. Napríklad zrovna pre tú časť týchto prisahajúcich, ktorú tvoria kadeti a Akadémie ozbrojených síl, to môže byť, a pravdepodobne aj bude, termín, kedy ukončia štúdium na akadémii a budú vymenovaní do prvých dôstojníckych hodností. Takýchto možností, takýchto dní v tej kariére bude viacero, ale to zloženie tej prísahy je to prvé. To prvé, kedy sa človek naozaj stáva vojakom. Počuli sme prvý potlesk a počujeme nejaké príkazy. A čo konkrétne ide? Tak vojaci sa nám zoradili vlastne na tom nástupisku, mohli by sme to takto nazvať. Veliteľ nastúpených jednotiek, veliteľ základne im zavelil na vyrovnanie, aby sa vyrovnali rady, aby to bolo naozaj tak, ako všetci si vojakov predstavujú, poradovo, presne, majstrovsky. Vyrovnané rady, vyrovnané šíky tých vojakov a vojačiek, tak, aby to lahodilo aj tomu oku diváka. Áno, práve došlo k vyrovnaniu a velitelia sa vracajú vedľa svojich jednotiek. No a teraz vlastne bude im zavelené pohov a budeme čakať. Budeme čakať na príchod hlavného veliteľa a pokiaľ mám správnu informáciu, tak teraz by tu mali zaznieť slova piesne Korene o niekoľko naozaj minút. Práve to tu moderátorka aj oznamuje. Takže to je tiež taký symbol, keď ľudia si vypočujú slova tej piesne, tak v niektorých prípadoch až vyvoláva zimomriavky. Ja som to počul, je to naozaj silná pesnička. Počkáme, kým sa spustí. Ono niekoľko takýchto silných pesničiek dneska ešte odznie. Štíty mohutnia, kde stojí Tatier hora ozrutná, kde biely a čierny vár splýva, keď sa do Dunaja díva, tam rozpoznám svoju hrudu, tam osud je i plač môjho ľudu.
Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Tam rodnú reč krásou nazveme, v nej človeče máš svoje ľúbenie, kde striehnú orly tatranské a dvom záleží na láske, kde pastieri pod nebom líhajú, kde fujári po horách hrávajú. Tam sú moje korene, kde zdieľam radosti bolenie. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Dívam sa, dívam na miesta, kde som raz bol. Už snívam, či splývam, odetý farbami chôd. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Slávnostnú vojenskú prísahu zloží viac ako 500 vojakov. Koľko ich teda aj konkrétne? Posledné číslo, čo som mal, bolo 532, ak sa nemýlim, ale ono sa to ešte mohlo trošku hýbať, lebo predsa môže niekto ochorieť, odpadnúť, alebo aj vzhľadom k tomuto počasiu, aké je. Ale je to cez 530 vojakov určite. Čo bude teraz nasledovať? Tak momentálne je to zase taká protokolárna záležitosť, prinesenie štátnej zástavy, ktorá je sprevádzaná čestnou čatou. Títo vojaci, ktorí nesú zástavu, aj tí, ktorí za ní pochodujú, to sú profesionáli z čestnej stráže ozbrojených síl. Ale zase, aby si niekto nemyslel, že to je len nejaká protokolárna jednotka, ktorá nič iné nerobí, len pochoduje. Ich úlohou je v prípade krízy aj obrana, ochrana hlavného miesta velenia ozbrojených síl. Takže oni sú to plnohodnotná ľahká pechota vybavená na to, aby nás chránila a bránila pri tých rozhodovacích procesoch, ale počas takéhoto doby, ako to my nazývame, doby bezpečnosti, je ich hlavnou úlohou takéto protokolárne zabezpečenie všetkých aktivít na takejto mimoriadne vysokej úrovni. Potom ešte poznáme aj tých čiernych uniformách, ktorí sú zase z čestnej stráže pána prezidenta. Tí zabezpečujú jeho, ale je to tiež podobne profesionálna jednotka, ktorá plní aj tie úlohy obrany, ochrany a tak ďalej. No a každý náš vojenský akt, ktorý je takéhoto významného rázu, sa nezaobíde bez prinesenia štátnej zástavy sprevádzané čestnou čatou. My sme, a teda ako vojaci a celkovo ozbrojené sily, sú založené na tradíciách. My sa ich snažíme ďalej budovať, rozvíjať, lebo
už samo o sebe to vyvoláva taký ten étos, ten pocit hrdosti na uniformu pre každého vojaka. Pozor! Na uvídanie prezidenta Slovenskej republiky! Správa! Na postu! Zbraň! Čakatelia akadémie základnej vojenskej výcviku a príslušníci dobrovoľnej vojenskej prípravy nastúpili na vykonanie slávnostnej vojenskej prísahy v počte 531. Sláva vlasti, vojaci! Sláva! Pán kapitán, prevezmite velenie nad jednotkami. Vykonajte! Vykonám! Ctení hostia, milí čakatelia a kadeti, dovoľte mi na dnešnej slávnostnej prísahe osobitne privítať prezidenta Slovenskej republiky Petra Pellegriniho, podpredsedu vlády a ministra obrany Slovenskej republiky Roberta Kaliňáka, náčelníka generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky, generála Daniela Zmeka. Ako aj ďalších vážených hostí. Milí hostia, požiadam veliteľa základne výcviku a mobilizačného doplňovania, plukovníka Pavla Barančíka, o príhovor. Vážený pán prezident Slovenskej republiky, vážený pán podpredseda vlády a minister obrany Slovenskej republiky, vážený pán náčelník generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky, páni generáli, ctené dámy, vážení páni, vážení prítomní, čakatelia a kadeti základného vojenského výcviku a príslušníci dobrovoľnej vojenskej prípravy. Pred niekoľkými týždňami ste nastúpili na výcvik v základni výcviku a mobilizačného doplňovania. A dnes, po absolvovaní prvej časti, tu stojíte
plný odhodlania zložiť najvyšší morálny záväzok vojaka, a to vojenskú prísahu. Vojenská prísaha je dôležitý a rozhodujúci mravný záväzok, ktorý na seba dobrovoľne beriete. Zdôrazňuje základné požiadavky na vojenskú morálku. Jej zloženie je verejným vyhlásením vášho odhodlania zaisťovať bezpečnosť, nezávislosť, suverenitu a územnú celistvosť Slovenskej republiky. Vojenská prísaha vás zároveň zaväzuje naplňaniu najvyšších občianskych a vojenských hodnôt. Vaša služba vlasti vyžaduje od vás byť pripravený na vaše nasadenie na jej obranu. O to zaväzujúcejšie pre vás musí byť, že sa tak stáva v priestoroch dýchajúcich duchom Slovenského národného povstania v deň jeho 80. výročia. Vážení prítomní, ctení hostia, dnes si pripomíname jeden z najvýznamnejších historických milníkov Slovenskej republiky, Slovenské národné povstanie. Je to historický pilier našej novodobej histórie, ktorý má osobité a neodmysliteľné miesto v našich národných a vojenských dejinách, a tým aj v našich mysliach a srdciach. Povstanie bolo vyvrcholením viacročného protifašistického odboja proti nemeckému nacizmu, ako aj proti domácemu kolaborantskému režimu. Je svedectvom hrdinského odporu malého národa proti veľkej vojenskej sile, kedy ľudský život akoby stratil svoju cenu a ľudia umierali a trpeli nielen na fronte. Preto dnes aj zložením prísahy vás novej krvi ozbrojených síl vzdávame hold hrdinstvu Sloveniek, Slovákov a iných národov a národností, ktorí prehliadli falošnú hru fašizmu a postavili sa proti nemu. Aj preto patrí večná pamiatka tým, ktorí obetovali svoje životy pre našu lepšiu budúcnosť. Milé vojačky a vojaci, verím, že zloženie vojenskej prísahy v tento významný deň je pre vás cťou a poctou. Rovnako ako je poctou pre mňa túto chvíľu s vami zdieľať. Na záver vám prajem, aby ste tak, ako doteraz úspešne zvládli aj nadchádzajúci náročný výcvik a následne sa začlenili medzi nás, profesionálnych vojakov, ako rovnocenní kolegovia. Ďakujem za pozornosť. Veliteľ roty, vykonajte akt zloženia slávnostnej vojenskej prísahy. Vykonám! Rota základného vojenského výcviku na môj povel. Pozor! Štátna zástava. Na stred. Vykonajte. Vykonám. Na poctu. Zbraň! Slávnostne prisahám, že budem verný Slovenskej republike. Sľubujem, že budem zodpovedne plniť úlohy, ktoré ozbrojeným silám vyplývajú z Ústavy Slovenskej republiky. Sľubujem, že budem zodpovedne plniť úlohy, ktoré ozbrojeným silám vyplývajú z Ústavy Slovenskej republiky. Ústavných zákonov a zákonov. A budem vykonávať vojenské rozkazy.
Budem čestným, statočným a disciplinovaným vojakom. Som pripravený brániť slobodu, nezávislosť, zvrchovanosť. Územnú celistvosť Slovenskej republiky a nedotknuteľnosť jej hraníc. Na to som pripravený vynaložiť všetky svoje sily a schopnosti a nasadiť aj svoj život. Tak prisahám. K vykonaniu vojenskej prísahy vám blahoželám. Pán prezident, skončila som. Dovolte mi zaradiť sa. Zaraďte sa. Vykonám. Priamo hľaď! Štátna zástava na miesto. Mega. Je to na nich vidno. Bohov! Ctení hostia, dovolte mi o príhovor požiadať prezidenta Slovenskej republiky Petra Pellegriniho. Vojaci a vojačky ozbrojených síl Slovenskej republiky. Ešte raz vám blahoželám k mimoriadne významnému dňu vo vašom živote. Zloženie vojenskej prísahy je obrovský záväzok voči vašej vlasti a všetkým vašim spoluobčanom. Verejne ste pred malou chvíľkou slúbili v prítomnosti svojich najbližších, že ste pripravení nasadiť za Slovensko aj svoj vlastný život. Ukázali ste tak odvahu, odhodlanie a zmysel pre službu celej spoločnosti a ja vám za to v mene všetkých občanov Slovenskej republiky úprimne ďakujem. Dlhé 10 ročia sme sa tešili z mierového života okolo nás. Dnes však za našimi východnými hranicami zúri vojna a denne zomierajú desiatky vojakov oboch znepriateľených strán. A je to úplne iná realita pre nás, predstaviteľov štátu,
ale aj pre vás, príslušníkov ozbrojených síl. Našou úlohou je preto urobiť všetko, aby sa Európa opäť stala kontinentom mieru, porozumenia a prosperity. A vašou úlohou je byť pripravený na všetky možnosti, aj na také, ktoré sa ešte pred niekoľkými rokmi zdali byť nadobro minulosťou. Prevzali ste dnes na seba obrovskú zodpovednosť, ktorá bude mať dopad aj na vaše rodiny a vašich najbližších. Vojak neprestáva plniť svoje povolanie po pracovnej dobe, pretože žiadnu pracovnú dobu nemá. Je pripravený plniť svoje úlohy za akýchkoľvek okolností a v ktorejkoľvek chvíli. Preto vám zo srdca želám, aby ste túto náročnú životnú misiu aj s odsťou naplnili. Na každého z nás prídu v živote slabšie chvíle, kedy sa zrazu necítime byť pevní vo svojom odhodlaní, plánoch alebo postojoch. Ak sa vám to niekedy stane, nikdy nezabudnite, v ktorý deň sa vám dostalo tejto cti zložiť prísahu vernosti svojej vlasti. A nikdy nezabudnite, kto boli svedkovia tejto udalosti. Vernosť Slovenskej republike ste slúbili v deň, kedy pred 80 rokmi povstali vaši dedovia a pradedovia so zbraňou v ruke proti fašizmu, útlaku a neslobode. Mnohí z nich boli príslušníkmi slovenskej armády a začali svoju povinnosť plniť priamo na našich boiskách. A mnohí naopak neboli vycvičenými vojakmi a napriek tomu preukázali odvahu, chrabrosť a statočnosť. Hrdinovia Slovenského národného povstania nečelili možnosti, že raz budú musieť za svoju vlast bojovať. Oni za svoju vlast naozaj bojovali. Nečelili hrozbe, že na nich niekto bude strieľať, čelili skutočnému bombardovaniu a skutočným nepriateľom, ktorí bez milosti zabíjali vojakov aj civilistov. Aj hrdinovia Slovenského národného povstania mali svoje rodiny, ženy, deti, rodičov či priateľov. A napriek tomu sa bez váhania postavili pod zástavy slobody a nasadili za slovenský národ svoje vlastné životy. A mnohí z nich svojimi životmi zaplatili aj cenu najvyššiu. Nikdy nezabudnite, že preživší veteráni Slovenského národného povstania stáli a boli prítomní na vašej vojenskej prísahe. Spomeňte si, ako sa im na hrudi chveli vlastnou krvou zaplatené vyznamenania a ako so slzami v očiach zdravili štátnu vlajku, na ktorú ste dnes prisahali. Majte na pamäti tento obraz, kedykoľvek sa ocitnete v tiesni, ale vám bude ťažko. Želám vám všetkým, aby ste boli pevnou oporou svojej vlasti, zárukou jej bezpečnosti a predmetom oprávnenej hrdosti nielen svojich blízkych, ale všetkých občanov Slovenskej republiky. Nech svoju misiu zdarne naplňate a nech vám v tom Pán Boh pomáha. Sláva vlasti, sláva Slovenskej republike. Ďakujem pánovi prezidentovi za jeho príhovor. Ako ďalšieho si dovolujem o príhovor požiadať podpredsedu vlády a ministra obrany Slovenskej republiky Roberta Kaliňáka. Vážený pán prezident, vážený pán generál, vážené vojačky, vážení vojaci a teraz už aj vážení naši milí noví kolegovia. Kde inde môže byť vhodnejšie miesto na zloženie toho najsilnejšieho sľubu občana krajiny svojej vlasti, ako v centre odboja, práve tu v Banskej Bystrici. A kedy inokedy ako pri významnej príležitosti, pri významnej oslave Slovenského národného povstania. Má to niekoľko veľmi dôležitých okolností. A to predovšetkým, že možno pred 10 rokmi, po absolútnom pohodlí 10 ročí mieru, si mnohí ani neuvedomovali silu slov, ktorá sa vo vašej prísahe nachádza. Kedy a čo ste ochotní obetovať, aby ste zachránili svoju vlast. Dnes, kedy na východ od našich hraníc zúri vojnový konflikt, vy ste našli v sebe tú odvahu, aby ste sa postavili na ochranu svojej vlasti.
dnes ten sľub má 1000-krát väčšiu váhu ako kedykoľvek predtým. Ďakujem. Ďalšou veľmi dôležitou okolnosťou je podpora vašich rodín. To sú presne tí, ktorí vás priviedli sem, ktorí tu dnes sú s vami a sú svedkami tejto vašej prísahy. Verím, že tej podpory sa vám bude dostávať aj naďalej, pretože tak môže iba fungovať v symbióze, kedy vy máte podporu od svojich rodín, vtedy my sa môžeme ako celá Slovenská republika oprieť o vás, kedy vy budete oporou nám. Za to ďakujem všetkým vašim rodinám, manželkám, manželom, priateľkám, priateľom, otcom a mamám, všetkým tým, čo vás vychovali. Ďakujem. Myslím si, že aj dnes musíme spomenúť slovenského generála Milana Rastislava Štefánika. Nakoniec povstalci v 44. boli v podstate vojenskými potomkami tohto nášho veľkého generála. A jeho slová, ktoré ja mám osobne najradšej, Slovák som telom a dušou, neznám lásky polovičatej. No dnes viem dať len dušu v záloh, ale pevne verím, že i skutky prídu. A to je presne to, čo čaká vás. K tomu vám želám veľa úspechov, veľa síl a veľa odvahy. Ďakujem v mene Slovenskej republiky, ďakujem vám v mene občanov Slovenskej republiky. Všetko najlepšie. Ďakujem podpredsedovi vlády a ministrovi obrany za jeho príhovor. Pán prezident, slávnostný akt bol ukončený. Dovolte mi vykonať slávnostný pochod. Vykonajte. Vykonám. Rota základného vojenského výcviku. Pozor! Na slávnostný pochod. Po čatách. Vzdialenosť. 10 krokov. Všetci. Vpravo. Bok. Vpravo hľadieť. Pochodom. Chod. Videli sme zloženie slávnostnej vojenskej prísahy. Čo aktuálne vidíme? Tak toto je takéto poradové vyvrcholenie. My to voláme slávnostný pochod, ktorým zvyčajne končia všetky nástupy, ktoré vojaci organizujú, obzvlášť takto na verejnosti. Je to taká tá ukážka poradovosti, toho vystupovania vojakov, ich profesionality, toho, ako dokážu udržať, ako sú pripravení, ako dokážu udržať ten krok, ako sa dokážu udržať vyrovnaní. V prvom rade vlastne z toho základného postavenia, v ktorom boli, prepochodujú na druhú stranu a potom pôjdu popred tribúnu, tak ako vlastne teraz to vidíte, prechádzajú popred tribúnu, kde zdravia otočením hlavou prítomných funkcionárov, v tomto prípade hlavného veliteľa ozbrojených síl pána prezidenta aj s náčelníkom generálneho štábu a s pánom ministrom. Takto sa tam odprezentuje každá jedna jednotka, každý celok, z ktorého sa skladala vlastne táto prisahajúca jednotka, táto základňa výcvikov a mobilizačného doplňovania, ktorá nám sídli v Martine. No a tu áno, keď sa na to pozriete, tak vidíte naozaj, tí vojaci sú vyrovnaní od najvyššieho po najnižšieho, vyrovnaní v šiky, podľa možností čo najrovnejšie. Je to srdce vojaka zaplesá. A nielen srdce vojaka, v každom prípade dnes vám pribudlo viac ako 500 vojakov do ozbrojených síl. Pripojí sa nejaká časť z nich aj k vojenskej prehliadke? Áno, toto môžem prezradiť. Vlastne 120 z týchto vojakov sa po skončení slávnostnej vojenskej prísahy zaradí
vlastne do toho pochodového prúdu, ktorý sa o chvíľku už začne formovať tam dole na ceste, na vyústenie jednotky do Banskej Bystrice, čiže budú medzi pochodujúcimi. A ešte môžem aj prezradiť vlastne, že aj 4 najmladší z nich sa zúčastnia prehliadky, kedy v tej úvodnej časti prevezmú historický odkaz od našich 4 veteránov, ktorí prijali pozvanie a budú z tribúny pozerať samotnú prehliadku. Čiže tá previazanosť so Slovenským národným povstaním nie je len tým, že samotná vojenská prísaha je tu, že je to pripomínané v jednotlivých príhovoroch, ale naozaj tí vojaci si to berú k srdcu a ostane to natrvalo zapísané v ich mysliach, že sa zúčastnili týchto nádherných oslav 80. výročia, ktoré sú naozaj plnohodnotne venované aj nám vojakom. Vieme povedať, koľko rokov má ten najmladší vojak, ktorý práve zložil sľub? Ak mám správnu informáciu, tak je tesne po 18. Aké sú aktuálne podmienky na vstup do ozbrojených síl Slovenskej republiky? Tak v podstate všetky tie podrobnosti si záujemcovia môžu nájsť aj na našej webovej stránke budemvojak.sk. Ale tie základné veci je minimum 18 rokov v dobe vstupu. Tam sa potom tá horná hranica líši podľa toho, či človek nastupuje na štúdium na Akadémiu ozbrojených síl alebo nastupuje ako čakateľ. A podstatné pre nás sú také základné kategórie. Prvou z nich je samozrejme bezúhonnosť. To je jednoznačné áno alebo nie pre vstup do ozbrojených síl. Potom je to vyhodnotenie toho zdravotného stavu, čo my považujeme tiež za určitý benefit, pretože na rozdiel od minulosti momentálne každý uchádzač o službu v ozbrojených silách prechádza komplexným lekárskym vyšetrením. Čiže pre týchto záujemcov je to benefit už bez ohľadu na to, či sa do tých ozbrojených síl dostanú alebo nedostanú, ale minimálne budú vedieť o tom, ako na tom sú zdravotne. Ďalším takým kritériom sú skúšky z fyzickej výkonnosti. Sú tam určité disciplíny a na nich stanovené limity, ktoré musí vojak splniť, alebo respektíve tento záujemca. Tieto limity nie sú zase nejaké extrémne náročné, ale bohužiaľ súčasná mladá generácia pravdepodobne nie je až tak fyzicky zdatná. Tieto kritériá sme trošku znížili, pretože musím na druhú stranu povedať, že aj ten samotný základný vojenský výcvik, ktorý prebieha v Martine, ktorého sa zúčastňuje týchto 531 prisahajúcich, tak je súčasťou ešte stále toho výberového procesu. A skonštatovali sme, že počas doby jeho trvania, tých 2 mesiacov, fyzická výkonnosť našich adeptov dokáže naraz tak, aby dokázali tieto podmienky splňať na tej úrovni, ktorú požadujeme. No a tá posledná, tá najzásadnejšia časť sú takým aj najväčším strašiakom pre uchádzačov, sú psychotesty, ktoré skúmajú tie osobnostné vlastnosti vojakov tak, aby boli schopní znášať, ako my to povieme, útrapy vojenského poslania a povolania. A tu paradoxne nám vlastne odchádza najviac záujemcov. Keď to poviem tak vojaci tvoria naozaj takú tú špičku národa, lebo zo všetkých záujemcov dokáže všetky tieto kritériá splniť približne 1/3. Počuli sme potlesk, predpokladám, že to bol aj od rodín vojakov, ktorí slávnostne zložili prísahu. Verím, že sa vám dnešné podujatie páčilo a dúfam, že zachováte aj naďalej priazne ozbrojeným silám Slovenskej republiky. Ďakujem. Pán Zemanovič, ja vám v tejto chvíli ďakujem za váš odborný komentár, že ste nás sprevádzali touto slávnostnou vojenskou prísahou. A drahí televízni diváci, samotný program celoštátnych osláv 80. výročia Slovenského národného povstania sa ešte nekončí. Pozývame sledovať aj veľkolepú vojenskú prehliadku. Ďakujeme za priazeň. Zatiaľ dovidenia.